Kandidata za poslanika môžu predkladať z političných stránky, koalícii vecej političných stránkoch, grupy hraždanoch i koalícii stránkoch i grupoch hraždanoch, ktorých so svojima podpisami potrimajú najmenej 6 000 vyberače po vyberankovej listini. Grupu hraždanoch po tej odluky môžu osnovať najmenej 6 vyberače, čije podpisy muša buď zoverení u súdu i oni muša mať svoju názvu. Politični stránky nacionálnych menšínoch i koalícii političných stránkoch nacionálnych menšínoch môžu predkladať z kandidátov za poslaníka, ktorých so svojím podpisom potrimajú najmenej 3 000 vyberače po vyberankovej listini. Každej vyberankovej listiny pripada číslo mandátov z rozmírne číslu dostatých hlasoch a u rozpodeľovaniu mandátov účastvujú vyberankovej listiny, ktorí dostanú najmenej 5 od 100 hlasy od kupného čísla vyberačov, ktorí vyjdú na hlasanie. Politični stránky nacionálnych menšínoch i koalícii političných stránkoch nacionálnych menšínoch účastvujú u rozpodeľovaniu mandátoch, i keď dostanú menej jak 5 od 100 hlasy od kupného čísla vyberačov, ktorí hlasali.